Moja obľúbená zemiaková. Do hrnca si dáme vodu. Pridáme načistené, nakrájané na kocky zemiaky. Do toho dám soľ. Nové korenie, celé korenie, bobkový list, varím, kým nie sú zemiaky polomäkké. Rozrobím si v mlieku múku, zrobím zátrepku, keď sú zemiaky skoro uvarené, vlejem zátrepku, dávam to cez sitko, aby sa mi neurobili hrudky. Zamiešam. Môžem pridať aj vývar. Alebo vodu. Keď zistím, že sú zemiaky skoro uvarené, alebo uvarené, tak si tam dám ešte smotanu. Trošku cukru. A nakoniec dochutím octom. Keď je polievka uvarená, naberieme. Dozdobíme a zjeme.